Ahoj mami, vítaj na našom prvom úvodnom videu. Takže prvé ti porozprávam, že čo mám na pláne. To bude len také prvé trošku úvodné video, kde len budem rozprávať a v ďalšom videu začneme praktizovať. Takže chcela by som ti každý pondelok posielať raz do týždňa nové video, pondelok, utorok, dúfam, že to bude dariť každý pondelok, aby si mohla celý nasledujúci týždeň to video praktizovať. Budem sa snažiť tiež, aby tie videá boli tých 15-20 minút, ako si ma žiadala, ale na závere si spravíme tiež celú hodinu, ktorá bude trvať hodinu alebo 90 minút, to sa ešte rozhodnem. Takže začneme veľmi jednoducho, začneme s relaxáciou na zemi a budeme postupne pokračovať s cvikmi, ktorými budeme postupne budovať svaly a budeme postupne pracovať na tom, aby sme dokázali zacvičiť celú hodinu. A tiež na to, aby sme boli pripravení zvládnuť celú hodinu, musíme prvé byť dostatočne aj oddychnutí a zrelaxovaní. Takže sa máš na čo tešiť, lebo prvé videá budú vážne o tom, aby sme zrelaxovali, aby sme si oddychli a aby sme pri tom oddychovaní sa trošku aj ponaťahovali. Takže sa veľmi aj ja teším na také relaxačné niečo. A trošku k tomu, čo budeme potrebovať, takže môžeš mať kľudne yoga matku, alebo môžeš byť na pokrovci, podľa toho, čo preferuješ. Môžeš takisto si dať na prvé 2 týždne, možno 3 týždne, budeme väčšinou len na zemi, možno trošku na kolenách, takže kľudne zvoliť deku a dať si deku na spodok, aby to bolo pohodlné, ale nie príliš mäkké. Samozrejme, najlepšie by to bolo si zacvičiť každé ráno. Hneď keď sa zobudíš, vyčúraš, napiješ sa pohára vody, umieš si zuby, prezlečieš sa a dáš si tých 15-20 minút len pre seba. Pre svoje telo, pre svoju myseľ a pre svoju dušu. A tak začneš deň. Ale samozrejme, môžeš to praktizovať hocikedy počas dňa, ale neodporúčam to veľmi po jedle. Keď by si to mala na pláne, napríklad okolo obedu, tak stále si prvé zacvič a potom si daj obed. Samozrejme, ja mám tu tiež fľašku s vodou, takže mať vodu pri sebe. Môžeš piť počas cvičenia, koľko len chceš, kľudne sa napiť pred, počas aj po. Určite odporúčam sa napiť trošku vody pred cvičením. Je dobré mať už pripravené predtým, ako hodina začne, aby si to nemusela stopovať a odbehovať niekde preč. Mať napríklad 1 alebo 2 vankúše len niekde hodené vedľa seba, aby boli blízko na dosah rukou, možno deku, ktorá by bola tiež bližšie, keby si sa na konci pri meditácii chcela prikryť alebo použiť ako vankúš, alebo počas cvičenia to budeme používať ako aj nejaké pomôcky, aby sa nám cvičilo lepšie. Myslím, že som povedala všetko, čo som chcela, takže kľudne si zvoľ. A ešte by to bolo najlepšie, keby sme to zacvičili každý deň, ale samozrejme nemusíme. Stačí to, keď to dáš raz, 2-krát, 3-krát, ako to tebe vyhovuje, a len minimálne aspoň 3-krát do týždňa, keby sme si dali taký cieľ, predsavzatie. Myslím, že to asi je všetko teraz momentálne. Prosím, potrebujem spätnú väzbu, takže po každom videu budem veľmi rada, ak mi pošleš video tiež, alebo mi napíšeš, alebo si zavoláme, čo ti vyhovovalo, čo ti nevyhovovalo. Všetko vieme zmeniť v rámci toho, aby ti to vyhovovalo. A veľmi rada by som si naplánovala možno aj nejakú hodinu online spoločne, len aby som videla, že ako sa pri tých cvičeniach hýbeš, aby som ti vedela lepšie pomôcť. Takže sa veľmi teším
Keď budeš pripravená a mať všetky pomôcky, tak s ďalším videom sa môžeš pripraviť na krásnu relaxačnú hodinu jogy. Namaste.